Úplne prvá akciová spoločnosť vznikla v čase, keď sme ešte vôbec nemali elektrínu. Ľudia v 17. storočí obchodovali s tulipánmi, obyčajnými kvetmi a cena jedného jediného tulipánu mala takú vysokú hodnotu, že si bol schopný za ňu kúpiť celé luxusné sídlo. A v roku 1929 došlo najväčšiemu krachu na burze v histórii, čo viedlo k obrovskej hospodárskej kríze, ktorá trvala celé 10 ročia. Ide o to, že investovanie do akcií tu nie je len pár desiatok rokov. Naozaj funguje to už celé stovky rokov a za celé to obdobie si prešlo neskutočnými vzostupmi a pádmi. Na základe toho môžeme sledovať, že sa celý ten vývoj pohybuje v cykloch. Pokiaľ tie cykly pochopíme, tak na základe nich môžeme robiť lepšie finančné rozhodnutia v budúcnosti a investovať rozumne. Čaute, ja som Ľubo, vítajte na kanále Úspešný na burze a v tomto videu sa pozrieme na úplný vývoj a vznik finančných trhov a investovanie do akcií od úplných začiatkov až po súčasnosť. Celé sa to začalo v Holandsku. V 17. storočí, konkrétne v roku 1602, keď holandská vláda založila holandskú východoindickú spoločnosť, ktorá obchodovala s Áziou a konkrétne s korením. Táto vláda chcela rozbehnúť tento biznis, ale nechcela niesť celé riziko sama, takže sa rozhodla, že rozpredá akcie spoločnosti investorom. Títo investori, keďže investovali do tejto spoločnosti, tak sa stávali spoluvlastníkmi alebo spolumajiteľmi tejto spoločnosti a podielali sa na zisku. Títo ľudia začali s týmito akciami obchodovať. Už nechceli čakať na podiel, kedy firma zarobí a kedy im ten podiel zo zisku dá, ale chceli profitovať aj na cene tohto jediného papiera. A v Amsterdame vznikla burza, kde sa s týmito akciami začalo obchodovať. Keď prichádzali zo sveta správy, že sa spoločnosti darí, že napreduje a že sa vyvíja a jej zisky stúpajú, tak zároveň začala stúpať aj hodnota tejto akcie. Ale pokiaľ prichádzali od poslíčkov správy, že sa spoločnosti prestáva dariť, tak následne cena tých akcií začala klesať. A takto vzniklo prvé obchodovanie s akciami. Ďalej na scénu prichádza tulipánová mánia, ktorá prišla približne asi o 30 rokov neskôr od založenia prvej akciovej spoločnosti. Do krajiny prišli tulipány. Boli to kvety, ktoré v tom čase v Holandsku ešte nikto nevidel a do krajiny sa dostali z Osmanskej ríše. Vlastniť tulipán bolo v tom čase pre ľudí veľkou prestížou a bol to takým akoby symbolom bohatstva. Okolo tulipánov vznikol v tom čase neskutočný hype a každý chcel vlastniť tulipán, pretože to skrátka bolo cool. Ale čím viacej ľudí chcelo ten tulipán vlastniť, vznikal vysoký dopyt a cena tých tulipánov začala rásť. Prišiel moment, kedy tá cena jednoducho dosiahla svoj vrchol. Na tomto vrchole už bola cena tých tulipánov taká vysoká, že už to skrátka nikto nechcel kupovať. Vtedy bublina praskla a strašne veľa ľudí vtedy prišlo o všetko. V ďalšej časti sa pozrieme na 19. a 20. storočie, čiže na industrializáciu. Prichádzali na scénu gigantické spoločnosti. Prichádzali na scénu železnice, párne stroje, ropa a elektrina a s týmto úplne nový svet investovania. Predstavte si, že v 19. storočí sa to celé začalo. Železničné spoločnosti v tom čase boli niečo ako v dnešnej dobe vývoj AI. Neskutočná revolúcia, kedy ľudia začali cestovať pomocou železníc. Železnice začali prepájať mestá a krajiny, zrýchlil sa transport a zrýchlilo sa obchodovanie hlavné. Otvárali sa nové obchodné cesty, transport sa neskutočne urýchlil, okolo toho vznikla šialená mánia, kedy ľudia začali masovo investovať do všetkých týchto spoločností. No a ako každá mánia, aj táto mala svoj koniec. Niektoré firmy sa preinvestovali, potom bublina zase praskla a zase strašne veľa ľudí prišlo o všetko. Ďalším veľkým biznisom bola ropa. A človek, ktorý na tom zbohatol viac ako ktorýkoľvek iný, sa nazýval John D. Rockefeller. Rockefeller založil Standard Oil, prvú skutočne globálnu ropnú spoločnosť, ktorá v určitom bode kontrolovala až 90% trhu s ropou v USA. Bol to doslova monopol. A vďaka nemu sa z ropy stal najdôležitejší zdroj energie
na celom svete. Investori, ktorí v tom čase vsadili na ropné spoločnosti, zarobili obrovské peniaze. Bol to začiatok ropnej éry a skutočný zrod priemyselných gigantov. Ďalej sa pozrieme na burzový krach v roku 1929, kedy došlo k najväčšej finančnej kríze v histórii. Vtedy vlastne nastúpil neskutočný rozmach do investícií do akciových trhov. Ľudia prichádzali do bank, začali si požičiavať extrémne veľké množstvo peňazí. Kopec ľudí nakúpilo za brutálne sumy všetky tie akcie a potom už nikto nechcel nakupovať a cena prirodzene musí klesnúť, hej, pretože keď nikto nechce nakupovať, tak sa to musí predať za lacnejšie, hej, aby sa tam našli nejakí kupcovia a keď ani tak nechce nikto nakupovať, tak cena musí ísť ešte nižšie. A v októbri roku 1929 sa burza prepadla o viac ako 25%. A to bol len začiatok. Milióny ľudí prišlo o úspory, banky začali padať za radom ako domino a nastala najväčšia hospodárska kríza v histórii. Čiže investovanie na dlh môže byť extrémne nebezpečné a ďalšia vec, ktorú si z toho môžeme ako zapamätať, je, že keď niečo rastie príliš rýchlo, mali by sme sa mať na pozore. Čo veľmi rýchlo vyletí, to skôr či neskôr praskne. Po druhej svetovej vojne sa všetko zmenilo, kedy nastal ekonomický rozmach, brutálny záujem o investovanie do akcií. Burza sa začala viacej globalizovať a nastal zrod technologických gigantov ako IBM, Intel, Microsoft a Apple. A vďaka tomu sa investovanie stáva bežnou vecou pre každého. Už to nie je len pre boháčov. Každý môže investovať. Čiže ako si môžete všimnúť, tak investičné mánie sa neskutočne opakujú v akýchsi cykloch. Vždycky príde nejaký neskutočný hype a potom to proste len praskne a cena zase spadne dole. Hej. A potom zase a zase a v takýchto cykloch sa pohybuje celý finančný trh. Investovanie v 21. storočí už nie je len o rope, železniciach a veľkých fabrikách. Ale už je to aj o niečom dynamickejšom, väčšom a chaotickejšom. Internet, technologické firmy, umelá inteligencia, krypto, toto všetko dokopy prinieslo najväčší boom v histórii investovania na burze. Ale zároveň to prinieslo aj ďalšie obrovské bubliny a krízy. Čiže poďme si ich zase rozobrať. V roku 2000 prišla dotcom bublina a bola to veľká technologická katastrofa. Internet začal dobíjať svet a všetky startupy, ktoré mali v názve .com, tak pre ľudí predstavovali neskutočnú budúcnosť. Mali pocit, že každá takáto spoločnosť bude novým Microsoftom. Ľudia začali nakupovať technologické akcie bez rozmyslu. Ceny rastli do absurdných výšin, až kým v roku 2000 bublina nepraskla a ďalej to už poznáte. Nasdaq 100, čo je technologický index 100 najväčších technologických spoločností v USA, sa v tom čase prepadol o celých 80%. Firmy ako Pets.com skrachovali do pár mesiacov. A milióny investorov prišli o úspory, pretože verili v novú ekonomiku. Samozrejme niektoré spoločnosti ako Google alebo Amazon túto krízu prežili, pretože to boli skutoční technologickí giganti. Ale veľa ďalších firiem skončilo na nule. Ďalšia kríza nastala o 8 rokov neskôr, v roku 2008, kedy banky začali rozdávať pôžičky ľuďom, ktorí si to vôbec nemohli dovoliť. Ceny nehnuteľností začali stúpať do extrémnych výšin, každý mal pocit, že tieto ceny nikdy neklesnú. A potom to prišlo, bublina praskla a nastala hospodárska kríza. Skrachovala jedna z najväčších bank v USA, ktorá mala názov Lehman Brothers. Trhy sa prepadli, priemysel skolaboval, nezamestnanosť vystrelila. Ľudia stratili domovy aj úspory. Bolo to najväčší krach od roku 1929. Už trhy neovládajú len priemyselní giganti. Dneska je kráľom technológia. A pokiaľ chceš vedieť, kde sa odohráva tá najväčšia technologická revolúcia, tak nemusíš pozerať na ropné polia alebo priemyselné fabriky. Stačí sa pozrieť na mobil, ktorý držíš vo svojej ruke. Smartfóny, sociálne siete a umelá inteligencia dneska úplne menia svet investovania. Dneska dominujú trhom Tesla, Nvidia, Microsoft a ETF a investičné fondy
sprístupňujú investovanie širokej verejnosti. Dneska už doslova môže investovať každý. Stačí, že si stiahnete aplikáciu, môžete investovať do všetkých rôznych akcií z celého sveta. Algoritmické obchodovanie. Trhy dneska riadia počítače. Viac ako 60% vykonaných obchodných príkazov, ktoré sú na trhu, no tak robia algoritmy. Superpočítače, ktoré dokážu analyzovať trhy ďaleko lepšie ako ktorýkoľvek iný človek. To znamená, že trh sa môže prepadnúť alebo vystreliť behom pár sekúnd a nemusí byť za tým žiaden logický dôvod. AI dnes dokáže predikovať trhové trendy oveľa ďaleko lepšie ako ktorýkoľvek iný investor. Rôzne fondy používajú AI na analýzu trhu v reálnom čase. Takže ako môžeme využiť históriu trhu vo svoj prospech? História investovania nie je len o starých príbehoch a dávnych krízach. Je to hlavne akýsi druh návodu, ktorý ti povie, čo robiť a čo nerobiť. Trpezlivosť, diverzifikácia a dlhodobý prístup sú kľúčové. Predstav si, že investovanie je ako učenie sa variť. Ak by si každý deň vyskúšal novú receptúru bez toho, aby si sa naučil základy, skončil by si s horúcou kašou. Ale ak sa pozrieš, čo fungovalo u tých najlepších kuchárov, potom vieš, že základom je trpezlivosť a postupné zlepšovanie. Rovnako ako keď sa pozrieš na historické krízy ako napríklad krach v roku 1929 alebo dotcom bublina. Zistíš, že trhy sa vždy zotavili, ak si bol pripravený držať svoje investície dlhodobo a nepanikáriť pri dočasnom prepade. A to je tvoja veľká príležitosť. Používaj tieto príbehy ako varovné signály a inšpiráciu pre tvoje rozhodnutia dnes. Nikdy neinvestuj všetko naraz a buď trpezlivý a vždy maj na pamäti, že trh má svoje cykly. Keď nastanú pádové momenty, dlhodobý prístup ti môže priniesť veľké výnosy. A to je lekcia, ktorú ti dávajú dávni investori. A ty to môžeš využiť vo svoj prospech. Ak ti toto video pomohlo, určite zanechaj like alebo sa prihlás na odber tohoto kanála, pretože mi to pomôže šíriť kvalitný obsah o investovaní ďalej. Pokiaľ si niečomu nerozumel, nejakej časti, alebo sa ti nejaká časť toho videa páčila, kľudne mi môžeš zanechať komentár, rád sa ti k nemu vyjadrím a zodpoviem ti prípadne tvoje otázky. A ak sa chceš naučiť, ako si vybrať tie najlepšie akcie, ETF či kryptomeny, určite si pozri články, ktoré ti zanechám v popise tohoto videa. Takže čaute a uvidíme sa pri ďalšom videu.